Europoslanec Milan Uhrík poriadne rozvíril politické vody. V novom videu na sociálnych sieťach sa tvrdo pustil do europoslancov Progresívneho Slovenska, ktorých bez okolkov označil za šašov. Dôvodom mala byť ich paródia na legendárny seriál Priatelia, ktorú Uhrík považuje za výsmech politiky aj voličov. Podľa Uhríka však nejde len o nevydarený pokus o humor. Tvrdí, že skutočný problém sa odohráva ďaleko od kamier, priamo v Bruseli. Kým sa zabávajú na sociálnych sieťach, hlasujú za veci, ktoré ničia Európu, odkázal europoslanec. Uhrík obvinil progresívcov z toho, že v Európskom parlamente presadzujú duhovú ideológiu, viac zbraní a ďalšie prehlbovanie vojny na Ukrajine. Ako príklad uviedol europoslanca Michala Viezika, ktorý označil pôžičku 18 miliárd eur pre Ukrajinu za nevyhnutné minimum. Pre nich sú miliardy na vojnu samozrejmosťou, ale obyčajným ľuďom doma hovoria, že musia šetriť, odkázal Uhrík. Ďalším terčom jeho kritiky sa stal Martin Hojsík. Uhrík poukázal na jeho vystúpenia v Europarlamente, kde sa dožadoval regulácie sociálnych sietí. Podľa Uhríka ide o nebezpečný pokus zaviesť cenzúru nepohodlných názorov. Nešetril ani ekologickú politiku. Emisné kvóty, regulácie a snaha zbaviť sa fosílnych palív sú podľa Uhríka zeleným bičom, ktorý dopadne na peňaženky obyčajných ľudí. Klimatická kríza sa pre nich stala zámienkou, ako obmedzovať slobodu a ničiť priemysel, tvrdí. Záver videa patrí najtvrdším slovám. Uhrík vyhlásil, že progresívci podľa neho rozbili Európu hlúpymi progresívnymi nápadmi a označil ich za nepriateľov zdravého rozumu. Video okamžite vyvolalo vlnu reakcií. Jedni mu tlieskajú, druhí hovoria o nebezpečnom populizme. Jedno je však isté. Politická vojna medzi republikou a progresívnym Slovenskom sa preniesla z Bruselu priamo na sociálne siete. A koniec je v nedohľadne. Tu je video zo sociálnych sietí Milana Uhríka. Tak toto tu ešte nebolo. Takto zhovadiť jeden z najobľúbenejších seriálov, to chce naozaj umenie. Pozerajte na to, partia šašov, normálne šašov, toto robia v Európskom parlamente. Ako vždy som mal o nich nízku mienku, ale teraz prerazili najnižšie dno. Ty vole, a tento čo tam robí? On chce byť akože nejaký trapak. To je niečo neskutočné, to normálne, že bolí pozerať. Priatelia, pritom v skutočnosti, čo progresívci v Európskom parlamente presadzujú okrem natáčania takýchto somarín a trapných paródií, je iba viacej LGBT duhovej agendy, viacej zbraní na Ukrajinu a viacej vojny v Európe. Boje pretrvávajú a naozaj by mala pretrvávať aj naša pomoc Ukrajine. 18 miliard eur ako pôžička Ukrajine na budúci rok je naozaj, by sa povedať, že to nevyhnutné minimum. Viacej cenzúry, pretože ich hlúpe názory už nikto normálny nechce počúvať a pozerať. Kedy konečne prestaneme tolerovať kultúru lží na sociálnych médiách? A samozrejme viacej kadejakých emisných kvót a rôznych nezmyselných európskych regulácií. Klimatická kríza prerastá do klimatickej katastrofy už. A konečne sa zbavíme závislosti, až drogovej závislosti na fosílnych palivách. To oni rozbili celú Európu so svojimi hlúpymi nápadmi a hlúpou progresívnou agendou. Oni sú nie že priatelia, ale oni sú nepriatelia pokroku a hlavne nepriatelia zdravého rozumu.